Neviete pozdraviť? Ahoj, ahoj, ahoj. Tak sme zase tady spolu. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Tak prosím, poslední šanci dej. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Tak musím už ísť, všetko predýchať, nádej dám iným. Na čo myslíme už pondelok? Aké sú naše pocity pred písomkou? Každý z nás pozorne len čo zbadajú, reklamu na ticho, ten súčasný hit. Krásnym tichom z dovozu naplňte svoj byt. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Sexy and I know it. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj. A na našu 10? Což tak letáci špenát. Špeš, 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 špenát. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Kam by sme ich radi poslali? Čo stojí lístok na Mars? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Ako pravidelne končíme školský rok? Drinky, zapijam kolou, Red Bulli s fotkou a končí to ráno. Zjebaný na kokoda, furt je mi málo. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Jebe, to sa nikdy nestane. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Si moja hviezda a sa to nezdá, si moje zlato. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? A čo mi na to? O tvoju pozornosť už nestojím, nemám záujem. Ako budeme vyzerať po mature? Je to vo hviezdách. Je to vo hviezdách. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Promovaním ženíži. A čo mi na to? Ako vidíme svoju budúcnosť my? Prídeme raz na Ferrari. A aká je skutočnosť? Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kol. A čo budeme piť, keď odídu? Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Žena jak má byť, ona je primadona. A aký vlastne sme?